Na našom outposte sa usídlili nebezpeční ninžovia. Vítajte, milí diváci, u z výbornej hry Kenchi. Budeme pokračovať v tejto výbornej hre. No a čaká nás tu veľmi ťažká misia. Musíme zvládnuť súboj proti nebezpečným ninžom. Uvidíme, či sa nám to podarí. Nás... Podarí ich nejako zvládnuť? Pôjdeme na nich totižto po troškách, oni sa tu rozmiestnili, dokonca zaujali naše obranné postavenia pri našich uh, tunak, čo som postavil Mounted Crossbows. To je sranda, všakže. Takže, uh, skúsime im tu otvoriť bránu. Vidíte, že máme už dve brány. Možno, že niekto vyjde von. A my ho tam zavrieme a potom ich napadneme, samozrejme. Nenápadne. OK, jeden nás napadol. Tak, jednou sme zlikvidovali. Medzi tým sa musíme vyhýliť, samozrejme. No, to začína byť zlé, to začína byť zlé! Okej, okay, po troškách ich zabíjajte, chlapci, to je ono. Tak. Takže takto vy si myslíte, že budete s nami fajtiť. Dali sme ich? Ja som tu so zatajným dýchom normálne, kámo. Or, jak fajti. Fú, dúfam, že mi nikto nezomrel teda. Pozrieme sa, kto je na tom relatívne zle. E, zdá sa, že z týchto nikto. Izumi je na tom najhoršie a Blend je na tom najhoršie a Boon. To znamená, že tam musíme reagovať čo najrychlejšie. E, kto máme, kto je tu v poriadku? E, Jevel sa môže postarať o Izumi. Potom tu máme tohto Oroha, ten sa môže postarať o Blenda. Tak. Dostali sme hodne na frak, teda to musím uznať. To som si všimol, že sme ich removnuli z našich území. Dobre, čiže... Ešte o Burna sa treba postarať, lebo on tu môže veľmi ľahko zomrieť. Dobre. Mm. Ako sa vám páči začiatok tohto dielu? Mne sa moc nepáči, teda. Uh, Oron tu ošetrí toho typka. Dobre. Koho tu máme ďalšieho zraneného? Uh, Javel je na tom zle, Mala by sa ošetriť sama seba. Dobre. Tak. Hamut je zranený. Má ošetrovanie. Dobre, môže ošetriť sam seba. Izumi už na tom lepšie. Dobre. Koho tu máme ešte takého, že... Fish je na tom zle. Fish treba ošetriť. OK. Fish treba ošetriť. Posšľame tam o A berka treba tiež ošetriť. Koho tam pošleme ale... Môžem tam skúsiť pošľať... Pošľať. Čo, berk prišiel o nohu? Neprišiel, Dobre. Tento kánko nemôže ošetriť, ten nemá healy, dobre. Škoda. No to je náš nový člen posádky, volá sa Ruka. <laughs> A je to žena. no, Takže volá sa ženská ruka. <laughs> no. no, neviem presne, čo máme robiť ďalej. Počkaj, skúsa sa ošetriť ty sám. Dobre. Fish dostáva teraz prú, prvú liečbu. Simon je tiež na tom zle. Dobre. Hamut, môžeš mu ísť pomôcť. Potom máme Kanga, ktorý tiež na tom je relatívne zle. Títo dva ja sú, so, zdá sa, že sú v pohode. Počkaj, počkaj, počkaj. René je na tom zle. Reného musíme zachrániť. Koľko tu máme takého, čo by mu mohol pomôcť? Renému. Tak. Dobre, zdá sa, že. že máme lekárničku. A neviem, kde je jevel Ona tam asi nevie výsť alebo čo sa deje. Kej, okay, skús mu pomôcť. Prečo ten Simonovi sa nedá helpnúť? Kámo, to je bugnuté asi. Ja to skúsim asi reload, pretože ináč mi zomre Simon, na to by sme asi nechceli. Ja už viem, kde je problém, ja trúbka. Sam sobie to nie Ono... Czekaj, Giny jest też dość zdoraniany. Uh, tomu trzeba też poskicnąć pierwszą pomoc. Kang... bym też zyślał pomoc. Gdzie jest Kang? Kang jest... Co Boże, w teksturze? nie miałem co to ladować, ja sobie to pochopił całe. Jestem ja smutny, normalnie, kabo. čo mám robiť? OK, Kang je v pohode. Môžeme ho hýlnuť. Uh, ja som to celé pochopil. Pretože... Ešte Gina treba hýlnuť. Už okay. Stín je stíne na tom zase zle. To sa tu nedá všetkých ani hilnúť. to sa nedá stíhať. Jevel, prosím ťa pomôcť stínovi. A... Ja potrebujem, aby sa z, tom, z toho dostala Izumi, pretože ona má... Alebo pošleme tam niekoho, aby to zobral. Oron. Kde je Izumi? Izumi, kde si? Tu si, dobre. Tak. Ono si to zoberie. A on iba tak môže po pomôcť Simonovi, pretože on má tú robotickú ruku. No ale neviem, či teraz mu pomáha. Mal by. Jo, ja, pomáha mu. Dobre, kto ešte na tom zle? Vyleče, nevyleče? Oh ou -oh, ruka. Ruka je na tom zle. Vyheľuj, prosím ťa. Dying. Dobre. Skontrolujeme všetkých ostatných. Fumín je tiež na tom zle. To čo je? Ne, to sú tí ninjovia. Mm. Dobre, pomôž mu. Ty mi ja tu stojím, keby sa nič nestalo. A pred koľko sme s nimi fajtili. To je halus. Počkaj, Jim odpadol. Rýchlo mu niekto pomôže. Pomôžte mu niekto. Toto je, to sa nedá hrať táto hra. Mm. Dochádzajú nám healy totiž to. Dobre, kto je ešte na tom zle? Kto nie je vyhýlený? Toto celý tím je vyhýlený. Simon ešte úplne nevyhylený. Aha, nemáme repair kit, takže jeho nemôžeme úplne opraviť. <laughs> to je blbe. <laughs> Budeme musieť nejaký repair kit ísť nakúpiť. Dobre, fish. Je na tom OK, prebere sa skómy. Ešte Kenk není úplne vyhýlený. To znamená, že kto by ho mohol vyhýliť? Je, Jevel. Kde si? Tu. Tak, toto bola troška nepríjemná vojnička, by som to nazval, milí diváci. Ach, no. Bolo to hodne nepríjemné. Musíme sa nejakým spôsobom dohromady. Ideálne by bolo spraviť nejaké postele. Len postele zatiaľ nemáme žiadne. Uh, René bude v pohode. Bark. Bark bude tiež v pohode. Stín bude tiež v pohode. Izumi bude tiež v pohode. Zdá sa, že sme v pohode všetci. Len relatívne uh, Simon potrebuje ošetriť aj tú ruku. Neviem, či sa dostáva z toho. Doplňa sa mu krv? Doplňa sa mu krv, čiže... OK, budeme musieť nakúpiť. No. Dostali sme tu, dostali sme tu mierne povedané na frak. Ale všetci sa z toho pomaličky, ale isto dostávajú. Ja som tu postavil uh, druhú bránu, čiže máme dve brány. A som postavil ako keby obranný systém, no oni sa mi dostali dnu, no, pretože ja som ich tam pustil, ja že oni odídu. <laughs> oni sa postavili za moje, za moje turetky, <laughs> no proste chápete. A je to nepríjemné, ale máme dosť veľkú zásobu vecí, takže z tohto hľadiska sme v pohode. A vlastne nás napadli, ktorí? Napadli nás... Black Desert Ninjas, mám taký pocit, alebo... Black Dragon Ninjas, no proste títo ninjovia nás napadli, Black Dragon Ninja z nás napadli. Ešte stále sú tu v podstate. Ja si potom asi požičiam nejaké ich veci, samozrejme. My sa už nejakým spôsobom tu dávame dohromady. Ja by som bol, ja by som bol rád, kebyže ich môžem vyhýliť, ale ja sa bojím, že oni sa postavia a začnú so mnou fajtiť a niekoho mi zabijú, pretože relatívne teraz nemáme skoro žiadne straty, ale sme to akože hodne doránaní. Dá sa povedať, všetci sa dostávajú z komy a teď teda, a deľ. Teda. Kto je na tom relatívne akože najlepšie, budeme musieť poslať nakúpiť. Tento oroch je na tom asi najlepšie. Akože zdá sa, so, že je najzdravší z našej, z celej, z celej posádky. Pošlem ho nakúpiť nejaké veci. To prčí, no to takto sú tu iné veci diali teraz. Dobre, pošlem ho nakúpiť. No, v tomto dieli som chcel nejaké veci riešiť, ale neviem, či to stíhame, pretože tu sme bolo, viac menej úplne fajtili proti ninjom. Dobre, ono to takto celkom sa dá tam ho poslať aj takto, že... Počkaj, koľko je hodín? 3.35, neviem, či to stihne nakúpiť. Akože, či to... Dobre, tak nech tam chvíľu počká v tom meste. My sa tu budeme medzi tým dostávať z toho, čo sme tu dostali do tela. Potreboval by som Izumi, aby sa z toho dostala, pretože by som chcel v tomto dieli vyskúmavať. Čo to je? Čo sa to tu deje? Počkaj, René, Giant je tu a tento typek je tu nejaký do, dopoškodzovaný. Akože relatívne oni všetci zomrú, títo nepriatelia, pretože ich nechám zomreť, pretože sa bojím, že kebyže ich vyhylím, tak... ...by to nemuselo dobre dopadnúť. Čo ruka Tá sa z toho tiež ešte nedostala. No, to je naša nová členka posádky. Má relatívne dosť veľký meč. Uh, takýto obrovský meč má. Dobre. Dúfam, že všetci teda sme vyviazli v pohode. Uh, koho sme tam poslali? Poslali sme tam tohto. Bučko vyšiel normálne na strechu nejakej budovy nechtiac. Aaaa, čo tu lietaš? <laughs> Dobre, no. Uh, kam by sme sa išli pozrieť? Ja som chcel kúpiť ten opravárskú sadu, aby sme opravili tú ruku. Uh, ja potom sa budem musieť pozrieť po, po krajine a nájsť nejakého, ako keby, ako to povedať. Budem musieť nájsť... Uh... O, oh, je tu dosť veľa knížiek. Kúpime nejaké jedlo. Uh, kúpime možno sleeping bag, aby sme mohli postaviť aspoň, ja neviem, dve postele. Dočasné postele, pretože máme príliš veľa zranených. A uh, kúpime tieto štandardné first aid kiddy. Aspoň 4. No, budeme potrebovať aspoň 5, dobre. To je čo? Scrap tent. Uh, to neviem presne čo je. Uh, môžeme kúpiť aj jedny šípy. Vidíte, že peňazí už začíname mať relatívne málo. A ja potrebujem aj tento Autokin Skeleton Repair Kit. Neviem, či tento funguje. Uh, či funguje aj na to, čo máme tu časť tela. Ako môžeme to kúpiť, vyskúšame, uvidíme. Ako relatívne je tu aj druhý obchod, že kde by to mohli mať. Uh, to je tu. Ja už za chvíľko nemám mať peniaze totiž to. Začínam byť zle na tom finančne. Mal som 350 tisíc, keď som založil základňu. Čiže my budeme musieť nejakým spôsobom zarábať. Uh, myslím si, že to bude dobre na opravenie toho. <laughs> opravenie Simona, to je aký by bol ky kyborg. Uh, Budeme bo potrebovať aj tieto dve veci. Uh, z, toho sa, z toho si potrebujem vyskúmať niečo. Čiže, dobre, že som to teraz nakúpil. Relatívne... Relatívne veľmi ťažký začiatok tohto dielu, by som povedal. Ja som tu normálne nevie, nemohol ani rozprávať nič, pretože som sa bál, že čo sa stane. Že či nám niekto nezomrie. Zdá sa, že relatívne sa z toho dostávame. Ten to je len hladný, to je v pohode. Dobre. Relatívne sa z toho dostávame. Akože nechcel by som o nikoho prísť, ale teraz sme v takom stave, že keď nás niekto napadne, tak asi sme skončili. To je rozostávané, ale to by malo byť OK. OK, otvoríme bránu. Otvor bránu, lebo ju rozbijem. V tomto prípade ani nebolo treba. <laughs> Dobre, no. Ono to má teda kúpené a kde máme Simona? Poď sem, Simone. Tak, prosím ťa, oprav mu ruku. Tak. Takže relatívne tá ruka je už na to dosť zle, lebo Simon má za sebou, pozrite sa, jaký má už štatistiky, Simon má za sebou dosť veľa fajtov. Toughness 21, Katana 21. E, dobre. E, môžeme tu hore možno postaviť nejaké dve postele, aby sme sa rýchlejšie vyhýlili, samozrejme. Aj keď tu bude relatívne trvať 10 rokov. Môžeme dať niečo aj vyskúmavať, čiže... Alebo postavíme to niekde sem, pri schody. V každom prípade budeme potrebovať buildings, uh, camping, camp bed, asi. Uh, sleeping bag to stojí, dobre, takže... Jeden... Dva... Confirm. Uh, Kto kúpil ten sleeping bag, bag? Oron. Dobre, postav to prosím ťa kamoško. Tak, tak si tam rýchlo zaláhli típci. Oveľa rýchlo sa hýlia, keď sú v posteli, takže. Len my tu máme takých, ktorí sú akože relatívne aj nebojaschopní. Tento sa tu celú dobu trase, jak osika. Možno by sme mali dať tých do postele. Možno by to bolo lepšie. Hamut, uh, prosím ťa, teda, dones tohto. René the Gianta. Keď pochybujem, že ho dokážeš uniesť, pretože je naozaj veľký. Dobre, čiže... Akože nechcem byť zlý, ale dáme tam tých, ktorí sú zranení. Takže že sa nemôžu pohybovať, hej. Dáme tam teraz Stina do tej druhej postielky. Mali sme viacej tých sleeping bagov kúpiť. A, tak, poď Stine. Bože, ja toto bude diel, toto bude healovací diel. Tu sa budeme normálne pol hodinu healiť. Dobre, Jean môže ísť von z postiel. Bože, ak ja, všetci nabehli. I PACHRÁVCI posteloví! ČO ROBÍTE?! Bože, nechajte zranenému postel. Tak vy ste... Vy ste úplne opachy, kámo. Dobre, ja vás pošlem sem. Sorry. Treba tam dať stína totižto. Tak... Dobre. Čiže stín vyzerá nejaký zakrvácaný. Ale už je na tom lepšie o niečo dobré. Oh, dúfam, že nás teraz nikto nenapadne. Ešte by som potreboval fish dostať, ale ja neviem, kde tá fish je. Popravde. Dismantl. Ja nechcem nič dismantlnúť, ale... Ona vyzerá ako keby bola v stene. A bark? Tiež neviem, kde je. Dismantl... Ono by to malo. Ono by sa to malo nejako dokázať debagovať, podľa mňa, že keď stanú, tak... Oni za chvíľku stanú aj tak, tak asi to nebudem riešiť. Dobre. A Izumi bude kedy na tom lepšie? Izumi sme mohli dať do postielky. Uh, Izumi bude, má minus 8 teraz, čiže už je relatívne dobre na tom. Simon. Dobre, nejako sa tam prestriedajte, aby ste sa rýchlejšie vyhýlili všetci. Hamud, jak tam nabehol. Kámo, a mu tako, že krýva, no. Bože, to sa nedá svaby. Vítam tu Te dve postele normálne, že to sa nedá. Dobre, Izumi by už mohla byť hore. Teoreticky. Ešte nie, ešte minus 6 má. Dobre, čo sme tu chceli vyskúmavať? Oron tu niečo priniesol. Totiž to tieto dva... vectravy, či jak sa to volá. Pošleme ho do výskumného strediska. Tak. A dáme vyskúmať e, farming. A potrebujeme... Však o tom farming nemôžme. Ja som chcel... Desert cooking nie. R rice wheat. farming. Ale ja mám dva vedstravy, prečo mi to tu píše? Aha! To ich v skuto skutočnosti ich musíš dať sem. Dobre, zaujímavý, zaujímavý spôsob. Uh, to znamená, že to by mala byť nejaká taká farma, Základná a potom tu máme kaktusovú farmu. Bože, na to treba kaktus! Aj, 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 kaktus nemáme. Budeme musieť zase ísť na nákup. Uh, tak dáme ešte vyskúmavať desert cooking. Koľky môžu pracovať v tejto výskumnej stanici? Dva, ja? Jeden. Tak prosím ťa, pracuj. Aj keď ty si úplne, že nič moc výskumník, potrebali by sme Izumi, ktorá stále nie je v poriadku. To je zaujímavé. Tento sú stále repuje, kámo to dokedy bude repovať. Čiže my tu máme ešte stále ľudí, ktorí ležia na zemi. To je hodne nepríjemná situácia. No, mali by sme sa tu nejako vystriedať, pretože... Ja mám také informácie, že vy ste všetci v pohode. Okrem stína teda, ako vidím. No, Barku, choď von tiaľ. A, stína je už tiež v pohode. Dobre, chápem, že sa chcete handrkovať o tú posteľ, ale musíme tam dať relatívne zranených údí, ktorí sú naozaj zranení. To znamená, že... Uh, René, prosím ťa, zober búrna. Tak. Si... Dne... <sík> prosím, nie. Dobre, dobre, kľud, kľud, áno. Ja tam chcem zaniesť búrna totižto a... Uh, nie, nie je to burnovo ultimátum. Uh, a potom tu máme ruku, toho chcem tiež zobrať. Vy ste úplný šupáci, kámo. Dobre. Nedám si pokoj však. Dobre. <sík> to sa nedá toto. Dobre, čiže... Nestihli ste chlapci. Čo je? Prečo tam idete pozerať? Izumi v pohode už? Už by mala za chvíľku stať. Dobre. A táto bude ešte relatívne dlho v kolme. A ten výskum pokračuje. Skúma tu niekto. ma nikto. Pošleme tam toho. No že skuma nech skúma ten farming. V podstate. Ukáž, ak ste na tom. Ruka už môže stať? Ešte nie. Ale Jean už môže stať, dobre. Bože, koks, kokos, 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 okay, kokos. kokos nemáme síce, ale... Ako môžeme zobrať tú fish? Ah, A, ok, bark je už hore. Bark je už hore. Izumi Leška, to znamená, že jediná, ktorá je ešte niekde tunak v stene je fish. Ale ono sa to nejako resetne, keď sa postaví. Ale to je troška blbé, mali by to opraviť, toto po popravde. Dobre, s výskum pokračujem, ja by som potreboval Izumi dať na ten výskum. A Izumi je už v poriadku, to znamená, že Izumi pôjde skúmať, ona je hla naša hlavná výskumnička. Čiže Oron, choď preč, Izumi, choď do akcie, tak. Dobre, Možno by, som mal, by som mal spraviť ešte jedno výskumné stredisko, to základné. Nech sa vyskúmava rýchlejšie. V každom prípade Fish ešte stále nie je v pohode. Ešte stále nie je v pohode a neviem sa k nej dostať. Ruka je na posteli, oroch je na posteli. To znamená, že už iba Fish zostáva a má minus 3. Čiže to už nebude dlho trvať. A ah, ok, čo tu bolo? Resiaž complete, vedstrav farming. Výborne. To znamená, že teraz môžeme postavať farmu, ktorá sa volá vegetable farma. A vet farma. Ale zdá sa, že tu na káni farmu nemôžeme stavať. Lebo je tu nekvalitné prostredie na tú vet farmu, ak som správne pochopil. Nie som si úplne istý, že či uh, sa tu dá pestovať. Ako tu je fertility, ale neviem, čo to znamená crop yield, že, či to pôjde alebo nie, keď to tam zasadíme. Akože môžeme to vyskúšať, ale uvidíme. Uh, byl by materiál, môžeme si spraviť potom veľ, to znamená, že nejakú vodu. Zdá sa, že tá kvalita vody tu nie je veľmi aká, to nie je to dosť vody, no. 53%. Bože, kto mi kázal si založiť na púšti mi povedz. No, už dúfam, že fish bude v pohode, teda. Ja tomu verím. Máme desert cooking, to znamená, že nejaké, nejaké základné proste varenie tu budeme mať. No. Veľa sme toho v tomto dieli nestihli, pretože sme dostali hodne akože tu do tela. Fish by už mohla sa prebrať, to by sa mi rátalo, ako sa volá, kedy zvykol hovoriť. Teraz sa to už tak nepoužíva to slovo, že ráta sa mi to. Lebo sa ťa každý opýta, na čom sa ti to ráta na kalkulačke? Kapeš. No, Uh, tu, tu, tu. OK, fish, prosím, preber sa. OK, fiš sa prebrala. Ukáž, kde je. Dobre, je na streche. No, na streche nie, ale to je jedno. Research complete, desert cooking, dobre. Uh, čo majú títo za zbranie? Počkaj, skúsime ho prehľadať. Prečo attack target? Čo sa dá napadnúť? Tak zabite ho teda. Chudák sme ho tu zmasakrovali, to som presne... A čo sa má urobiť iné? Prosím ťa, vyhylte Simo... Simona. Zase dostal do tela. No, tebe došla leka... lekárnička, mám taký pocit. Aj tebe došla lekárnička. No tak toto nie je možné už. Mám všetkým dochádzajú lekárničky. Čo mám s vami robiť? Mám musieť nakúpiť nové. Začínajú mi dochádzať peniaze relatívne. Dobre, s tým ho vyhyli. To sme trochá rozsekali, by som povedal. <laughs> Stín tu musí, normálne, krýva. Stín, Už idem, kámo, hneď ťa vyhýlim! Už tam je, už tam je, dobre, máme to vyhýlené. máme ešte niekoho zraneného, asi nie. Kaži, ja by som sa rád pozrel, že čo máš za veci. To znamená, že máš, aj nejaký, dokonca nejakú prílubu, ako keby. A máš tieto dva ninja blady. Dva ninja blady a to je katana. Znamená, že toto je tiež katana. A keď ich porovnáme, tie katany, ukáž. Cutting damage 0,52. Blunt damage 0,0. A tak bonus plus 2. No tie ninja blady nie sú, čo teda. <laughs> ja som ich tam normálne hodil do... Dobre, toto nie je vhodné pre menších divákov, chápeš? Normálne som zapichli do zeme, to je do zeme samozrejme, to je e... Čo? Á, to došli sa mi, ja som sa zlákol, že nás prišiel niekto napadnúť. Tu máš jasné, že ideme s vami obchodovať, počkajte vonku. Koho tam pošleme Simona? Oni môžu mať dobré veci pre nás. Simone, prosím ťa, chod zistiť, čo majú. Ukáž? Moment, moment, nechodte preč, poprosím. Hýlovací uh, uh, kit, to sa zíde. Potom tu máme nejaký gohan. To si jasné, že berem. 4 gohany som zobral zadarmo a dve food kuby. Aspoň nemusím ísť nakupovať až to tak veľa vecí. Dobre, toto treba zatvoriť. Ja som sa rozhodol, že budeme mať ako taký defenzívny systém, že tu budeme mať kuše, možno aj tu, a dáme tam vždycky tých slabších bojovníkov. To znamená, že Science and Work tam budú. Keď sa bude mať fajtiť, že nás niekto napadne. A ostatní budú pripravení že akože brániť nás. Týchto no fear, chápeš? To znamená, že naša slabšia ako keby posádka, naši pracovníci a výskumníci, budú skôr ako keby na vežičkách. No prčí sa, čo sa mi tu už tak štiká? Ale hodne sa mi tu štiká, teda musím uznať. Že ty stále nie si v pohode, Blende? Že Blende ešte stále nie je v pohode? Milí diváci. Bolo by ideálne ho tam zaniesť, ale čo ešte by sme vyskúmavali? Mňa skôr zaujíma ten výskum. Nech sa niekam pohneme. To znamená, že čo, čo tu máme? Destilácia grogu? Rumu? Lepšie cookingovanie? Baking? OK. Cactus farming? Na to potrebujeme kaktus. To by som mohol do ďalšieho dielu nejakým spôsobom vyskúmať. Môžeme mať postele väčšie budovy. No je tu toho naozaj ešte veľmi veľa milí diváci na výskum, ale ja už sa chcem s vami rozlúčiť. Dúfam, že sa vám ďalší diel z výbornej hry Kenshi páčil. Mali sme tu toho naozaj veľa, čo sme dostávali na frak. V ďalšom dieli sa teda pokúsime viac vyskúmavať a... Proste fajtiaci diel, no čo vám na to povedať. Uh, Našli sme sa nejakým spôsobom ubránili a zdá sa, že sme všetci aj prežili. Čiže to je Vynikajúci output! Ďakujem veľmi pekne, milí diváci, za vašu pozornosť!